eyes shut? 久しぶりだな、レーナ。ギリュウちゃん。Zdravím vás ľudia, vážení diváci, gamerky, gamery, vítajte v 13. epizóde Yakuza Kiwami. A snad to nebude nešťastná epizóda, pretože viete číselko. A mali sme celkom dlhú štreku vedľajšákov a dnes by som chcel ísť konečne na príbeh. Ale máme pár vecí, čo treba vybaviť. Predtým vítajte v tajnom kasíne, kde som už trošku gambleroval, ale zvládli sme to. Pár vecí sa udialo od tejto a poslednej epizódy. Napríklad to, že som robil completion list a mám 75% splnené hlavne tie minihry. Netrebalo ich ukazovať, to je proste rovnako ako v núke. A len tak sa trošku pochváliť. Trošku sme získali aj schopnosti, že všetky, čo stoja 10 experience pointov, som už kúpil. To som mal z bojovania na uliciach a podobne. Nerobil som nič nad rámec príbehu, ale aby ste vedeli, nech vás to neprekvapí. Takže, no túto nemáme príliš, pretože Goro má unikátne stretnutia, ktoré som nechcel robiť. Takže poďme na to. Dôvodom, prečo sme v kasíne, je, že som našiel ešte predsa jeden vedľajšák. A teraz neviem, pay it forward, ten ešte sme nemohli dokončiť, nevieme kde predať tú pásku. Ale toto by malo byť o vlak on and debt, teda o šťastí a dlhu. Takže bol som v jednom bare, v Šelaku, môžem to nejako takto, tu v Šelaku. Tam vás vlastne v rámci completion listu musíte vypiť, ochutnať celé ich menu. Aby ste to mali ako completion list hotové, len raz som tam kecal s tým majiteľom a zrazu, že tam je nejaký týpek z Yakuzy, ktorý nezaplatil jeho účet, mal by byť okolo kasína. Takže som ho tu našiel, ešte som si nerozprával, lebo neviem, čo sa bude diať, takže poďme na to. Nie. Boj. Takže, hej. Môžem sa s tebou pobaviť. Yakuza v dlhu. Tano, hej, je to Tano. Jo, ty si zaneprázdnený. Vyzerá tento účet povedome. Áno, požiadaná, že sme prišli po jeho peniaze. Nerobí to na schvál, ale... Jasné, on chce vyhrať peniaze tu v kasíne. Tak to nefunguje, kámo. Jasné. Oh. Amulet bohyne detí? Čože? OK. Ja takto, ty si vyhrával, keď si mal ten amulet. Aha. Nič také nemám. A v čom je to môj problém? V čom je to môj problém, že nemá amulet? Kiryu. Kiryu, ty empatik. No dobre, takže tento vedľajšak nemôžeme dokončiť, lebo o tom amulete som ešte ani nepočul. No, tak snad sa niekde objaví časom. Takže toto môžeme vynechať, je to... Vytočné? Pozrite na to, ako je to kasino schované v takejto príjemnej reštaurácii. OK, to bola jedna z troch vecí, čo som chcel spraviť predtým, ako pôjdeme na príbeh. Treba už konečne posunúť, lebo viac menej sa už nedá nič robiť v meste. Robil som aj autička, aj mesu Kinga, všetko. A jedna z tých ďalších dvoch vecí, čo je potrebné spraviť, je... Goro, šikanátor. Goro Stalker šikanátor. Máme tu s ním nejaký zelený event a potom ešte mal by byť jeden event s ním. Čo som objavil pomocou hádanky, čo nám poslal ten jeho pobočník. To by malo byť tady. Myslím, že to je hádanka, no. Let's roll together. Myslím, že som to vyriešil. Tak uvidíme. Najprv poďme sem. Tu by mal byť Goro, takže... Nie je toto miesto, ktoré Nishida spomenul? Aha. Oh no. Goro.
Čiržiče! Zombi mač. Ne! Dobro je. Čo sa tu deje, no... Prosím. Pane, ste v poriadku? Nishida? Čo sa deje? Čo sa stalo Majimovi? Sa zmenil? Zombík! Čo? Ale nerobte tieto fórky, vy dvaja. Jo, Majima má dosť lojálnych spolupracovníkov. What? To si robíte srandu. Goro? Goro? Goro, prosím. Naozaj. Zombie Majima. Wow. Počkaj to, akože teraz budeme zdrhať. NE! Okej. Okay. Zdrhaj, Kiryu. Co tu zombíci? Okej, okej, toto začína byť nebezpečné. Ľudia, nevidíte, že sú to zombíci? Stále pokračuje. No čo je toto? Okej. Okay. Dajte pokoj! Kam stále zdrháme? Ale ne. Konečne! Ja som myslel, že bude jeden súboj s Majimom a nie je toto zombie invázia. Okej. Okay. Prosím. No jasné, že to je vtípek.
Ale ne. To je super. Božka, to boli všetci, to bola tvoja celá rodina. Mali sme brainstorming, ako ťa zaťahnu do súboja. Jo. Koľko to stálo, prosím ťa, Goro? A. Rozpočet B filmu. Wow. Goro ide do show biznisu, no super. Okej. Nie, nevymýšľaj ďalšie. Prosím, nie. Vlastne, hej, vymýšľaj. Kocino. Oh, rank C. Dragon's Heat Gauge. OK, čo je Dragon's Heat Gauge? Lebo tieto sa neučím takto. OK. Regain the... obnovu železnú volu draka do Jimmy. Jo, aj takže takto. Bude sa nám zvyšovať ten hit. Paráda. OK. Toto by som mal mať. Prečo toto nemám? Ja aj lebo C-čko, že? Okej. No dobre. Tak dobre ľudia, to by sme mali jeden event s Gorom a ešte druhý by mal byť v bowlingovom centre, tak tam poďme. Okej, takže... čo som ak som správne pochopil teda... tak... Oh. Jasné. Ja som myslel, že mám hrať sám bowling, ale ono čo mi nepríde... Jaj, možno preto som mal loknutého v tom evente, že? Keď je v zelenom, tak nikde inde nie je, tak to je super. Mekke tan hi, Kiryu-chan! Takže také potvrdené. Hľadal som ťa, Kiryu-chan! Nani? No dúfam, že to teda súvisí s tým. Prosím. Ako používaš bowlingové gule v bowlingových štýloch? Čo? What? Nie! Naozaj? Je, yeah, je. Yeah. My budeme hrať bowling s ním. Zahraj si 5 minigame, Mitiek. OK, toto urýchlim. Ak by to bolo niečo špeciálne s Gorom, tak to uvidíte tiež. Okay,
Dobre mu to ide, Previtovi. Som myslel, že bude nejako blázniť s tým, ale nie. A máme je! Uh-oh. Prečo by som to robil? Cmarano. Ja môžem teraz s ním bowlingovať. A máme je! Kedy ja budem chcieť. Počkať, fakt tu je. Koro. Ako to teraz... OK, ja predpokladám, že on nám dá nejakú schopnosť, tak to ešte raz vyskúšam. To sa nepodarilo. Žiaľ. Tak ja sa budem snažiť poraziť poza kameru. To bude asi iba nejaká schopnosť. Možno to potom aj natočím, keď sa budem pokúšať. Zase, že to teda bude vždy, keď sem prídem, že? Čo nie je od veci, čo sa mi páči. Každopádne, poďme trošku rozbehnúť ten príbeh konečne. Ja už natočím okolo pol hodiny. Né! OK, takže je zase na uliciach. Dobre. Príbeh by mal byť hneď tady, takže poďme, tam už dobehneme. A vydávame sa do baru Serena, ktorý vraj nebýva tak často otvorený, tak poďme. Aj keď neviem, koľko toho stihneme z príbehu, chcel to minimálne začať. Oh, seriózna animačka. Irasshai. Hisashiburi da na, Reina. Kiryu-chan. Ale. Sou datta no, Kazama-san ga. Demo, Kiryu-chan totozen kuru nda mo. Odoroichatta. Warui koto o shita na. Ima ni hajimatta koto ja nai kedo ne. Reina, oyasu-san wa ore ni itta. Yumi o tanomu tte na. Aitsu no koto o nani ka shiranai ka. あの時病院から失踪したって聞いてからは何も。でもね、キリエちゃん、5年前ここに水木って女の人が訪ねてきたの。彼女沢村由美の妹ですって言ったわ。由美に妹が？うん。でも妹がいたことは由美ちゃんも知らなかったはずよ。由美ちゃんだけ生まれてすぐ生き別れになったんですって。そうだったのか。で今その水木は、それが詳しくはわからないの。水木ちゃんちょくちょくここに顔出してくれてね。そのうち由美ちゃんがいたこの店で働きたいって。4年くらいいたんだけど、去年急に自分のお店を持つことになったの。お店の名前はアレス。場所は？オープンしたら知らせてくれるってことになってたんだけど、まだ連絡ないのよ。こっちから聞こうにも連絡先変わっちゃってるみたいで。そうか。彼女ユミちゃんによく似てた。会えばすぐにわかると思う。ここに入れ墨入れてたわ、花模様の。ユミの妹らしくない。そうね。邪魔したな。またいつでも来てね。私にできることなら何でも協力するから。ああ。錦山君のこと聞かないんだ。それとも、もう誰かから。ああ。そう。
自分の目で確かめるさ。人が何て言おうがな。ねえ、キリュウちゃん。ミレニアムタワーって知ってる？5年前建てられた。そのタワーの裏に小さなバーがあるの。マスターは飲食店の元締めみたいな人よ。新しい店ができたらマスターに必ず連絡が行くわ。アレスの場所もきっとね。そのバーの名前は？バッカス。Ja som teraz bol, teda nie teraz, akože myslím na začiatku kapitoly, že sme tam boli. Táto skriša je teraz dostupná. Môžeš si tu uložiť veci a uložiť hru. Ďakujem, vy ste milí na mňa. Na čom je takáto skriša, akože má to nejaké praktické využitie? Millennium Tower no ura, soko no master nara, Ares no basho shitteru, mata itsu demo kite ne. OK. Jaj, takže item box. OK. Paradička. Dobre, no tak si to uložíme. Páči sa mi hlavne, že sme tam začali epizódu, teda kapitolu. Tak poďme tam ešte. No jasné. Je to ono. Je to aj detektív Date? Niekto tu mal zábavu? To tak vyzerá. ここにお母さん探して、私いろんなとこで聞いて。お前名前は？とにかくここは出るぞ。Keď nás zachránil Date, tam bola táto dievčina. No veselo v tomto bare. Sakki no o mise no koto, dareka ni ušieta hou ga ii in janai? Are dake no koto ga atta nda. Tokku ni dareka ga tsuhou shiteiru daro. Sokka. Sore ni shitemo, koushuu denwa ga hetta youna ki ga suru na. 昔はそこら中にあったはずだ。ああ、ね、だってみんな携帯持ってるじゃない。充電切れちゃった時くらいしか使わないよ。ああそうなのか。えおじさん、ひょっとして携帯持ってないの？あし、バカ言うな。持ってるに決まっているだろう。だよね、安心した。オーケー、あちょすにん。Nie, čo? Aha, mám akože ísť k nej, chápem. Treba povedať, hra. Joj. Tak, vy štyri a piati pre Víti. Ja vedem jo. Tak, toto... ne. Yes! Ľudzi! Yes, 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 yes! Nani? Anta? Ubližovať deniatku, alebo? Bola kio tajhenna ičiniči da na. Skoburu kigen ga varin da. Eh? Un ga vargattan da jo. Omaera wa. So? No tak poďte! Tak poďte! Tak poďte! Inga Larino, osem na hoda, jo! No vy? Myslíš, že ti pomôže pár ďalších navyše?
Tak, pokači ste boli? Vidím akurát štvrtinových. Nahonandajo, ano sa. No. Sorosoro ikuzo. Demo, kono ko onaka sukasete ru mitai nano. Konna ni yasechatte ru shi. Ireyo. Hahoya wa doko ni iru nda? E? Sagashite ru ndaro? Wakaranai. Kyou zutto sagashite tan da kedo. Ie wa? Omae, ie ga nai no ka? Kojin, damatte dete kita. Omae, kojin ni ita no ka? Ja omae? Omae janai. Um? Watashi wa Haruka. Omae janai. Ojisan wa? Kiryu. Kiryu Kazuma da. Ne, onegai. Kono ko ni nani ka tabesasete agete. Kono mama ja shinjau kamo. Kawaisou kamoshirenai kedo, ima tasukete yattemo mata konna me ni au kamoshirenai. Shikata nei koto da. Sonna, demo hottokenai yo. Oji-san. No tak ideme kúpiť jedlo, Kiryu, no čo je na tom také zložité? Okej. Jasné, no dobre. Takže ľudia, tuto ale ukončíme, keďže máme takúto pauzičku. Ďakujem za pozornosť tejto epizódy, prajem vám príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.